Vážený a milý, plesnivý a hnilý. Dala som si takéto ružové podsvietenie, neviem, či to je dobre. Počkaj, ešte to skúsim možno trošička. Takže keď znižím jas. Tak. Čo, oko mi beha, tak to mám oko, že? No tak to nemám, zvláštne. Tak neviem, ako to mám dať ľudia. Či dám, tak to je asi lepšie, že? Počkaj, skúsim dať žlté. Nie. Toto. Toto nechám. Troška ho stiším, aby tu toto modré bolo vidno. Takto. Takto je to dobré, nie? Dobre. Takže ideme si dneska pozrieť video o dvoch bratov z TikToku, tých, čo vyzerajú ako komiksová karikatúra. A konkrétne túto Petri Hasarovej priateľ, Buco, na to natočil video. A ja ho využijem a pozrieme si to cez neho, pretože ja nemám premiér a nemám ani čas na to strihať video. Takže bohužiaľ využívam ďalších ľudí k tomu, aby som vám povedala svoj názor, ktorý je extrémne dôležitý k vášmu životu. ...kontroverzného TikTok streamera Ritera a jeho vzťah s mladistým dievčaťom. Ukončíme tak, kto náhodou nepozná Ritera. Počúvate, ja takedy normálne premyšľam. Ja vám teraz poviem úprimne, aké ja mám pocity. Ja sa niekedy fakt, že snažím. Fakt, že natáčam video hodinu, strihám ho. Proste tvorím niečo, čo má nejakú hodnotu, že dačo vytváram. Viete, čo myslím? A potom to má málo views. A ja si poviem, že kokos... Že naozaj není žiadna interakcia na toto, že ľudí zaujíma niečo takéto? Ako ja sa môžem ísť kotulať na námestie, keď to chcete. Vieš, čo myslím, že... Ja sa snažím tvoriť buď niečo vtipné, alebo niečo kreatívne. A ja nevravím, že nemám views, hej. Ale naproti tomuto, aký to má dosah, tak to je extrém. Proste debilita vždycky vedie. A mňa to troška zvádza k tomu, že či nezačnem byť tiež debilom, aby som si nahrávala followerov pozornosť a čísla a potom začnem tvoriť to, čo chcem. Hej, ako ja už niekedy nad tým premýšľam, popravde. Poďte. V minulosti s bratom... Reálne si ho niekto zaplatil na reklamu, to je... A tak dobre, akože má to zhliadnutia, takže chápem. Snajperom čelili obvineniu z pestovania byliniek na svojom bal... To takto mali nasadené? To mali... Reálne takto to... Počkajte, si vypnem túto Photoshop. Lebo... Mám také spomalenie, počkať? No. OK, kontrolujem si, vidíš, ja som už pohla rukou a ona ide až, teraz to ide dobre, dobre, už je dobre. Toto mali nasadené na balkóne reálne, však ale to troška prehnali. Ako ja poznám Čajva, čo mal nasadené na balkóne, ale mal tam jednu rastlinku. Nie, toto je burina, boha, to tam prales na balkóne, by to muselo byť aj vidno, ak bývali tady na takom druhom, vieš? Balkóne? Mhm, na balkóne. Kde obvinili Ritera a jeho brata Snajpera z výroby drog, obchodovania s nimi a tak ďalej formou spolupáchateľstva, takže v tom boli obaja spolu. Ale ako viem, že to je o nich? Veľakrát sa Snajper, teda Riterov brat, doxol, kde býva. Tu mu dokonca ešte píšem, prečo sa doxuje, kde býva. No ale ideme si to nájsť. No a pre mňa ako rodeného Košičana to bolo docela easy nájsť, čiže máme tu jednu bránu, druhú bránu. Na rohu chodníka máme jednu lampu, schody, pri nej druhá lampa. Podhlavastý barák, tam je tuším Fresh. No a tu máme vlastne tie balkony. Tu na je satelit, ktorý je na fotke. Mm-hmm. Tento to byť nemôže, ten je AVA, alebo čo to je za firmu. Čiže... Vravím na druhom! Vravím, bože... Počkajte, naproti taký panelák? Ale veď, počkaj, veď oni majú prepojené balkony, ten sused vedľa. Že pripada do úvahy len tento. Takisto tu vidno. Ten tam majú suseda! A tam majú panelák oproti... Aký musíš byť vygumovaný, povedzte mi. Toto nemám zvýšiť, ježiš, ja neviem, že či nemám potichu mikrofón. Mňa asi jebne, no dúfam, že nie. No. Tento žltý panelák. No a teraz nemôže nikto pochybovať o tom, že tento článok nie je o nich. Každopádne Snajper si odsedel asi necelý rok, alebo... Toto je ináč na zamyslenie. Ja... Zaujíma ma jedna vec. Ako si mohol za toto odsediť rok, lebo... Dobre, takto to poviem. Ja si myslím, že by nemusel ani rok dostať, hej, kebyže ja udávam tie zákony.
Ale na druhej strane, keďže máme zákony také, ako máme, tak ako na čom to je postavené? Lebo ja poznám ľudí, čo dostali 6, 7, 10 rokov. Niektorí 5, niektorí 3. Ako... A potom niekto ide na ramok po roku von. Nerozumiem tomu, fakt. Možno rok, proste nejakú takúto dobu a pustili ho na podmienku a Ritter si neodsadil nič. A o tom, že bol pustený na podmienku, svedčí aj tento náramok, ktorý musí nosiť na noha ešte nejakú dobu. Momentálne sa... Až dakedy neboli vôbec náramky. To dakedy sa nedostávalo v živote. To teraz iba nejaký čas dozadu sa začali náramky dostávať. Ako možno mal niekto výnimočne, ale ja som nepoznala za celé roky nikoho. Najprv Ritter, obaja streamujú na TikToku, čím sa prakticky živia, keďže tam vlastne majú tie duely, ľudia im posielajú peniaze, plnia rôzne úlohy, no proste úplný bullshit. No ale Ritter si teraz nedávno našiel priateľku Sofiu a veľa ľudí sa začalo pýtať, koľko má vlastne Sofia rokov. Väčšinou, ak sa to ľudia opýtali do chatu, dostali instantný blok od jej moderátorov, alebo dostali úplný ignor aj od Rittera, aj od Sofie. Čiže nikto doteraz nevedel, koľko má rokov. My sme to ale zistili a to, koľko má rokov, nás veľmi nemilo prekvapilo, ako je to. No ale tak ako čo čakáme, že s nejakým takým ako je Ritter alebo Sniper bude chodiť dospelá mentálne v pohode žena? Jedine dieťa? Alebo takto kto to nemá v hlave pokope? Pozor zase, hej, tá Číňanka, tá podľa mňa ho chce stiahnuť do Vietnamu. Tam si budú žiť ako páni, lebo tam je všetko lacné a on stade už neodíde. On tam bude kvázi unesený, ako on stade odíde. Veď on sa s nimi tam bude rozprávať po slovensky, veď on netrafí ani na stanicu. A my myslím, u mňa na streame na TikToku, čiže určite hoď follow. A na 12. november 2022, 11.23, Riosko s textom. Láska, moja krásne narodeniny a všetko len to najlepšie k tvojim krásnym 14. narodeninám. Ritter, v pohode všetko? Lebo ty máš 27 alebo 28 rokov. Ona 15, kámo. A podľa čoho vieme, že má Ritter 27? No lebo článok bol napísaný v septembri 2021 a spomína 24-ročného Lukáša. Pridaj si 3 roky, možno už 4, takže má 27 alebo 28 rokov. Poďme sa ale pozrieť, kde je... Čo ti kuruje? To je extrém. Sofia trošku bližšie, otvoríme si jej Twitterom. To je normálne Ondra Voček 2. Nenarobíš nič. To sú takí tí zaostali troška. Má 15, on má 27. Nerob, to je jeho ruka, že? On ju aj šústa, to je jasné. Fúúúú, to je nepríjemná predstava, povedzme si to úprimne. V pohode? Nie. Ako, v poriadku, hej, všetko podľa teba, Ritter. Ok, akože zvláštny text. Imagine, že ma to drží len môj muž na tomto... ...vytvornom svete, keďže už aj moja vlastná mama má pičo, haha. No, to sa dalo čakať, že to bude nejaké takéto dievča, čo hľada útechu proste u kohokoľvek. Neviem, myslím, že by tvojej mame mal niekto povedať, že čo sa deje, lebo toto nie je úplne normálne, že sa ťaháš 27-ročným. Aj keď už keby som išiel fakt robiť to na... Nie, že diablový advokáta, ale proste čaja sa ešte dá pochopiť, že chce... Hej. Proste staršieho, lebo... Okej. Okay. Ten, kto tu má mať rozum, je Ritter. No, ten má rozum v nohaviciach, lebo povedzme si úprimne, doteraz si naťahoval pelikána a teraz konečne spoznal niekoho po rokoch, k tomu pravdepodobne ho chytil možno do úst, do rúk. A asi aj... Chápeme sa. Ja aj pohlasom s tým. Lebo on má 27. Možno 28, ale bávame sa, že 27. Čaja má 15. Kamo, ako, ja neviem, rozmýšľaš s čím? A niekto by mohol kontaktovať fakt jej mamu, že čo je dcera robia, s kým sa ťahá, lebo podľa mňa not cool, toto. Boha, okay. Ešte koľko krásnym pohnem. Chodí, ako, ona je tiež v pohode s tým, že tam chodí 15-ročná dievča? No máš, že 15... Jeho mama bola v pohode s tým, že má nasadenú ganžu na balkóne, tak ako ja už neviem, čo mám na to povedať. Asi je v pohode s tým, že tam chodí 15-ročná dievča. 15-ročné decko? Za je 27-ročný? A možno ani nevie, koľko má rokov. A ešte to môže byť. Synom? Neviem, kamo, čo sa deje s týmto svetom, ale ak toto ľudia akože sú v pohode s tým, nerozumiem. A jediné, čo vlastne ľudí v komentároch sere, je to, že prečo nosia tenisky do postele. To sú viac menej všetky komentáre.
Nie, už to nechcem viackrát vidieť. Daj to preč okamžite. Prečo si to zastavil? Buco! 15-ročný, 27-ročný, hej? Sa opakujem, ja viem, ale v pohode. On je reálne to... Pozrite sa, ona má ešte aj takú riť malú 15-ročnú, že takto do ruky chytí. Bože, mne je zlé. Že je v poriadku, ale že robí toto a verejne sa s tým prezentuje, je nenormálne, že on ešte nie je cancelled. Hociaký streamer sa ukázal, ja neviem, koľko streamerov, youtuberov bolo cancelled vďaka hociakým, čo je len správe, sextingu alebo proste nevhodnej správe. Ale pri ňom to tolerujú, lebo je chorľavý. Vieš, čo myslím, že proste pri ňom si povedia, že no, tak nečakajú ani nič iné, by som povedala. Ale to není tolerovateľné. Ja stále vravím to, pome normálne vyhlásiť debilov. Pome vyhlásiť debilov. Každý, kto robí naozaj, že niečo zlé, hovorme o tom a hovorme to priamo tým ľuďom. Si kot. Správe mierenej decku. 15-ročná Čaja sedí na 27-ročnom. Obchytkáva jej riť a on proste streamuje veselo každý jeden deň. Ja keby proste sa nič nestalo. No maj čávo, je ped... Kokot! No, proste... Veď, ale tá čajka jej čo je? Veď, ale sa pozrite na chlapa, pozrite... Mne normálne je ťažko na žalúdok. Čo je toto proste? Pozrite sa! To je nemysliteľné toto, to je chore. Ja stále nehovorím, že z jej strany, lebo proste Čaja chce staršieho, lebo... Staršieho, ale sa pozri, boha, veď má ofinu, ako keby som mu po hranolkách vyliala olej na čelo. Neviem, ale už keby veľmi chcela staršieho, tak nech ide po nejakom 18-19 ročnom, 20 možno no. Max, ale nie 27, to už je proste... Mohli by ste sa spamätať obaja. A keď ste si mysleli, že na TikToku to nemôže byť horšie, tak veru môže. Ritter sa hlavne živí tými duelami a teraz do toho zaťahuje aj svoju priateľ. Nehovorím o tom, o tých dueloch, akože to je bizar nad bizar. A to zase, ja neviem, niekto môže povedať, zavidíš? No, ja si to neviem tako predstaviť, že proste by som si zapla stream a pošlite ešte jednu ružičku, ešte jednu ružičku! Počúvaj, tie peniaze musia byť pekné. Že proste fakt, tie love, zavidím im tie love, fakt. Proste to si poviem, že boha, za takú pičo vinu mať toľko peňazí, ale mne, ja neviem, mne by to tako, ja to nedokážem asi. Keby to tí ľudia postavili sami, akože pohode, ale ja si neviem predstaviť, že ja by som húčala, že ešte pošlite. A mne to príde tak stupidné. Proste, že tí ľudia, ktorí to posielajú, si to ani neuvedomujú, že... Proste, že na čo posiel... Prečo? Kvôli čomu? Že vyhrá a prehrá, ale čo vy z toho máte? Toto... To je taký psychologický ťah, tie duely, že to je dačo neskutočné. Že tí ľudia si neuvedomujú, že vlastne oni nič nezískavajú za to, že pošlú tie peniaze. Iba, že Čavo vlastne má love z toho. A chápem, keby podporovali takýho content. Ale on reálne robí toto, čo práve vidíme. No a hoci kto nemá viac ako 18 rokov, livestreamovať nemôže. Môžu teda aj deti, ale len za doprovodu s dospelej osoby, čo... Hej, tak to asi je ten Ritter. Teda Ritter je, bohužiaľ. No a tak vlastne spolu duelovali s chlapikom, ktorý sa volá Karoro 0727 a neviem, či si ten človek neuvedomuje, koľko môže mať Sofia rokov, ale verím, že každý má dosť zdravého úsudku na to, aby vedel aspoň odhadnúť, koľko môže mať rokov, ale tie duely, tie úlohy, ktoré jej dával, boli ako viac než nechutné, ale poďme sa na to pozrieť. Vypije ešte plomne kozná slob. Ježiš, tento. Bože. Nemám mlieko, ani maslo. A dáš si ty nohavičky cez hlavu? Či čo? Či si dáš nohavičky cez hlavu, keď prehráš? Nie. Toto navrhol 15-ročnému decku. Akože on možno ani nevie, že má 15 zase. Ja poviem tak, že ja by som nevedela, že má 15. Ako dobre, zase vidím, že nemá 30, ale netypla by som mi 15, viacej by som mi povedala. Dať si nohavičky cez hlavu na livestreame. Ale toto nekončí. No tak. Ešte no, tak by si spravila, že... Akú mám dobrú pišulku.
Nie. Toto rozpráva 30, 32, 35, 40 ročný typek, boh vie koľko má rokov, 15 ročnému decku. Toto sa deje na TikToku, jo? A tam ľudia posielajú peniaze. Zase nechcem ho obhajovať, ale fakt nemusí vedieť, koľko má rokov, hej? Neviem, ja by som nevedela, aby som jej povedala, že má nad 18. Nerozumiem, prečo to niekto robí, prečo im jednej alebo druhej strane posiela peniaze, ale je to maximálne chore a nechutné, že by nejaký 35-40 ročný starý somár rozprával toto decku. Piči, ja budem za 3 roky stará piča. Bobo, rozliela som si tú kolu. Á, nie, moje bravička. Ja tu mám bravo a bravo girl. Rozliela som si tú kofolu. Ty k***a, neskutočná sranda. No ja som sa dorihal. Ako, fú, aký je slisky ten človek. Aha, takže to hej. Áno, dáš nohavičky cez hlavu a pani. Nie, nie, nie. Jakú mám ja peknú pipinku. Fuj, ty hovado. Ne, ako normálne mi povedzte do komentárov, čo si o tomto myslíte, lebo toto je... Neviem, zdvíha sa mi žalúdok z takých ľudí, nevážne. Posledný stream, čo ale mám s nimi dostupný aj spolu s jeho Boha Krista! Ježiš, ja to musím ľudia takto toto riešiť. Dobre, počúvaj ma, ty máš nejakú frajerku? Jaj! Fú, ja mám teraz 13 ročnú. To bol tam evidentne, akože sa snaží si zrobiť srandu, alebo neviem čo, každopádne už vieme, že má 15. Mám čerstvé meso. A to, že... Počkaj, tam je René Randy. A ešte aj ten, čo s Fučom bojoval, hej? Čo tam už robí René Randy, tak to neviem. To nazýva ako čerstvým mesom. Neviem, ako snaží sa byť asi za každú cenu vtipný, ale neviem, mne to vtipné nepríde, verím. Ako ja si myslím, že zrovna René Randy fakt má potrebu streamovať s niečím takýmto. Akože nedbám. Že nikomu. A René Randy sa tiež nejak akože nezasmial na tom joke-u. Zali, všetci vieme, že si robíš srandu, brásko, lebo však to tu nemôžeš tu len tak vyprávať. Nie, fakt, 13 dosť mám. Ja nevieš o tom. Na pije na to. Ale to nemôžeš, na, to nemôžeš na takú. No čisto babika. To aké by som babiku mal. Najlepšie sú tie 13 dosť. Čo ti kúruje? To nie je ani vtipné proste vôbec. Že to je... To je normálne piči. Bože, ja nemôžem nadávať, ale mne je to jedno pri tomto videu. Ja akože pri iných videách som sa už naučila, že nemôžem nadávať, ale tu sa to jednoducho nedá. Nie, nuda. Takže ty si peť. Ha? Tak, asi tak. Nie, počúvajte, nerúšte si srandu z tohto, lebo to nie je dobre. Ja nesom nesom. Ale nie, čo je na tom? Keď sme spolu, vieš. Neviem, napríklad to, že je medzi vami 13 ročný rozdiel, alebo dobre 12. Neviem, či je skúrený alebo čo, ale mňa len fascinuje, že tam je 609 ľudí a nikto prakticky nič o tom ne... Smejú sa, smajlíky, že ha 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 ha. To je extrém. Zase to mám naopak, vy ste tam a ja som tam, musím si to vymeniť, moment. Dobre, teraz ste dobre. Píše. Keď ti ráno o 5 zamúkajú na dvere, tak uvidíš potom, že čo je na tom. Tak ako? Radšej sa zamúkajú, čo si? A? Ako máte byť? Ja si musím dať kameru naopak. Ej, zamky! Nemôžem. Bezpečnostný zámok si kúp. Má 5 zamky. A že prečo nezapína zips? Má vajcák. Kokos, lebo je suchý lasy, proste, lebo sú ťuknutí. A nechám ich vetra. Mne to ľudia píšu, aj ukáž, ja som sa až teraz živol. Hej, to už že radšej zmenil debatu, lebo videl, že toto nemá význam. Takže na dnes asi všetko, povedzte mi, čo si o tom myslíte v komentáru. Čo si o tom myslíme? Dobre. Ja neznášam toto, lebo však vy, ktorí ste... Bože, to čo tu len zachrápaš, kde? Vy, ktorí ste videli video, myslím, že prvé na mojom profile, tak som mala skúsenosť s takýmto predátorom, alebo ako to nazvať. A mal som síce menej rokov, ale príde mi to stále rovnako vrcholne nechutné. A ja naozaj mám pocit, že idem voči takýmto ľuďom bojovať. Či už, ako ste mohli vidieť, som natáčala video na
na Gikiho, hej. O, čo, dobre, on nespáva had... No, dostala som do správ podnety, že písal 13-kam, ale to není potvrdené, takže je to také, že údajne si pýtal nudesky od 13-ročných dievčat, ale nie je to potvrdené, takže to je také, že jedna babka povedala. Takže nejdem sa tam angažovať, ale keď niečo zistím, tak určite dám vedieť, keď budem mať nejaký dôkaz. Ale celkovo, čo sa týka týchto ľudí na internete a im podobných, tak ja by som povedala, že my, čo sme normálni, áno, idem povedať, že som normálna, tak by sme sa mali spojiť. Ja nemám tu veľký dosah síce na YouTube, hej, ale je to jedno, vieš, aspoň proste kvapka ku kvapke je more. Lebo toto nie je v poriadku, nie je jednoducho v žiadnom prípade a zo žiadneho uhla to nie je v poriadku. A ešte keď je to podporované, reálne títo ľudia sú podporovaní. To je extrém. A stop! Sledujte ma na Instagrame, veď ja tam mám iba 10 000 followerov, no skoro 11. Vy vôbec nie ste prasiaci aktívni, vy prasiaci nie ste aktívni, vy ma sledujete, vy mi píšete správy, akože mne, ale vy sa nevyjadrite do komentárov a ja potom mám slabú aktivitu a normálne DMs mám zamorené, lebo vy mi píšete osobné správy. Vy mi píšte komentáre, vy to lajkujte a píšte komentáre, lebo ja ani nemám ako si otvárať tie správy. Keď mi napíšete pekný komentárik, tak vám odpoviem a aj mne to pekne padne na dušu. Ďakujem krásne.